Čaute ľudia, vítajte pri novom videjku a dnes ideme reagovať na moje komentáre. Ako môžete vidieť, máme 15 komentárov, takže ideme reagovať a uvidíme. OK ľudia, tu mám rovno 3 komentáre, tak sa ideme na ne pozrieť. OK, tu máme komentár a ja som si tam nejaký dal nie pre seba, ale pre toho, ktorý mi to napísal. Takže ideme na to. To nie je edit. No ja viem. Pomýlil som sa. To nie je edit. No to už viem. OK. Myslím, to sú 3 komentáre, takže poďme sa vrhnúť ešte na nejaké, lebo to sú jedné komentáre, ktoré mám. Takže ideme na nejaké ďalšie komentáre. Ľudia, ani som nevedel. A tu, na tomto videjke je 189 sledujení, je až 6 lajkov a 6 komentárov. Takže ideme sem si to pozrieť. Školky sme tým I, len choď pekne do tej školy. Tento komentár ma ľudia riadne rozosmiali. No, ideme ďalej. Ja. Nemá rád školu. Tá škola nás za chvíľu zničí. To je moje. Ja tie chyby robím na schvál. Ľudia, áno, ja tie chyby robím na schvál. Neviete asi prečo, ale len teraz z srandy. To je označenie, že som na tom YouTube a natáčam to ja. Takže neviem to kecávať a ideme na ďalšie komentáre. Tu sú 1, 2, 3, 4 6. Nie, má to byť 6 komentárov. A to je fuk. Ideme na ďalšie a iné. Ľudia, aj tu mám komentár, takže si ideme pozrieť. Mám to od Gustíka 8 studio, ale čo. To ma rozosmialo teraz, lebo toto som si asi nevšimol, aj keď je to asi pred 7 dňami napísané. To si to nevšimol. No, tak pokračujeme ďalej. Aj tu mám jeden komentár, ale to je odo mňa, ale takže tak si ho ukážeme. Takže toto je ten môj komentár odo mňa, takže zabudol som to dať v vyberte im domov za lajky. Dúfam, že tí, ktorí ma teraz pozerajú, dali like aj na toto video. Dobre, pokračujeme, ak ešte nejaké nájdem. Ľudia, rozhodol som sa, že ďalšie na druhý part. Jasné, viete si druhý part? Ja vravím, áno, bude aj druhý part tohto. Tak dúfam, že sa tešíte a myslím, že sa mám rozlučiť. Tak čaute.